Na túto tému sa pozrieme z technického aj strategického pohľadu. Prvá začne Viktória Kajanovičová. Čau, Viki. Ahojte, zdravím, dobrý deň. A Viki, teda tvoja téma bude taká technická. Ja som sa nad tým hneď zamýšľala, že teda formáty a B2B. Chcela som sa ťa opýtať, že aký je teda rozdiel medzi formátmi B2B a B2C, lebo však v oboch prípadoch ide o nejakého človeka, ktorý je za počítačom a urobí ten lead. A že v čom je rozdiel? Asi tie formáty sú rovnaké, alebo nie? Áno, Kati, možno pre také ľahké vysvetlenie, tak ono v podstate v samotných tých formátoch nie je nejaký zásadný rozdiel, ide vlastne o tie isté formáty, ale rozdiel je v tom, akým spôsobom tých ľudí cielime. To znamená, že pokiaľ ja cielim niekoho z B2B segmentu, tak síce cielim konečného, ako keby toho používateľa, ktorý ten formulár vyplní, lenže reálne je to nejaká osoba v tej firme, ktorá sa stará pre zaobstarávanie, ktorá sa stará o zaobstarávanie služieb alebo nákup nejakých konkrétnych produktov do tej firmy. Zatiaľ čo pri B2C cieľim človeka, ktorý už bude ten konkrétny produkt alebo službu sám využívať. Čiže cieľim konkrétneho používateľa. Ale rozdiel vo formátoch nie je žiadny zásadný. Ide vlastne o to isté. OK, super, tak sa tešíme na zdieľaj presku. Takže môžeme začať. A možno by som trochu opravila Katku, keď vravela, že pôjde o technickú prezentáciu, lebo to môže pre niekoho znieť trochu desivo. Nie je úplne technická, práve snažila som sa to poňať tak, aby dávala zmysel aj strategicky a aby aj ten popis formátov nebol čisto technický, ale skôr z pohľadu toho, ako je možné ich využiť a nejaké technické nastavovačky a podobné veci na tomto webinári riešiť nebudeme. V podstate som dnes rozdelila tú moju prezentáciu do takých troch základných častí. A v prvom rade začnem tým, ako sa v podstate B2B segment v online dá cieliť. Lebo sa často stretávame s takým mýtusom, že veď cieľovka B2B sa nenachádza na sociálnych sieťach alebo nenachádza sa v online a viem ju zasiahnuť len na nejakých konkrétnych offline eventoch. Nie je to tak celkom pravda, preto by som chcela predstaviť niektoré také možnosti cielenia, ktoré sú práve v online dostupné a sú v podstate veľmi dobre využiteľné práve aj pre B2B segment. V druhej časti sa budem už venovať tým konkrétnym formátom, ktoré považujem za vhodné na získavanie leadov. Nie v zmysle považujem, iba že si myslím, že sú dobré, ale že ich máme odskúšané, vieme, že sú použiteľné a dosahujeme s nimi dobré výsledky. No a na záver by som len, aby sme sa nesústredili iba na tú ako keby konečnú konverziu alebo konečné získanie kontaktu, tak sa pokúsim priblížiť reálnu komplexnosť tej cesty od nejakej prvej interakcie používateľa až k získaniu konkrétneho leadu, teda kontaktu, keďže naozaj to nie je iba o tom, že vám používateľ nejaký kontakt odovzdá, ale že tomu predchádza množstvo iných aktivít, ktoré musí firma vyvinúť, aby vôbec bolo možné sa k tomu finálnemu kontaktu dostať. Začnem teda tými spôsobmi cielenia B2B segmentu v online. Rozdelila by som to hlavne podľa takých tých onlineových kanálov, čiže zameriam sa na nejaké možnosti v Google a YouTube. Tiež vám ukážem nejaké príklady, následne sa trochu povenujem Facebooku aj Instagramu, no a potom klasicky LinkedInu, ktorý sa často považuje za najrelevantnejší kanál pre B2B, ale nemusí to byť vždy tak. Dobre, takže začneme z Google a YouTube. Pokiaľ ide o nejaké B2B cielenie, ktoré má za cieľ už nejaké získavanie konečných lídov, teda kontaktov na potenciálnych klientov, respektíve zákazníkov, tak na Google existujú dve zásadné množiny cielení. Jedno z nich sú tzv. In-market audiences. V podstate po našom ide o publika, ktoré sú pripravené nakúpiť. Google v rámci svojho rozhrania veľmi dobre už získava takéto signály z vyhľadávania, z pozerania videí, prípadne z čítania nejakých článkov. A na základe týchto signálov, ktoré používatelia na webe robia, tak si ich segmentuje do takých maličkých in-marketových segmentov. Čiže on v podstate na základe týchto signálov vyhodnocuje, o aký produkt alebo službu majú momentálne záujem a sú pripravení ju kúpiť. To segmentovanie je už pomerne veľmi členité, napríklad pol roka dozadu to ešte takéto členité nebolo, dnes už áno. A v podstate je vám umožnené zasiahnuť ľudí, ktorí v tej danej firme zodpovedajú za nákup, respektíve obstarávanie produktov a služieb. Teda pomerne konkrétnych, ako som spomínala.
Môžete napríklad nájsť ľudí, ktorí vo firme zodpovedajú za riešenie softvéru pre nejaké konkrétne účely, čiže ľudia, ktorí vo firme zodpovedajú za riešenie nejakého CRM systému, za nejaký antivírusový systém, bezpečnostné riešenia, prípadne nejaké automatizované riešenie na vyplácanie zamestnancov a mnoho, mnoho ďalšieho. Dokonca ľudí, ktorí vo firme nakupujú nejaké kancelárske potreby alebo hardware. A takisto viete nájsť ľudí, ktorí vo firme zodpovedajú za obstarávanie nejakých konkrétnych služieb. Môže ísť presne o výber nejakej marketingovej agentúry, o výber agentúry, ktorá urobí napríklad firemnú potlač, firemný merch, čokoľvek takéhoto typu. Čiže všetko takéto sa na Google dá nájsť. Aj vám ukážem nejaké konkrétne príklady. No a druhou zásadnou množinou cielení je tzv. Množina life events, čiže nejakých zásadných životných momentov. No a čo sa týka B2B, tak u nás ide hlavne o dve také podmnožiny toho, a to sú ľudia, ktorí nedávno začali podnikať, alebo to v blízkej dobe plánujú. Čiže rovno viete zasiahnuť nejaké novovznikajúce biznisy, alebo ľudia, ktorí v blízkej dobe ten svoj biznis plánujú začať. Tuto som uviedla teda nejaké konkrétne príklady. Ako si môžete všimnúť, tak v ľavom hornom rohu ide v podstate o ľudí, ktorí ovplyvňujú nákup vo firme, pokiaľ sa jedná o nejaké marketingové služby. Ďalej v tom pravom rovnom rohu zase vidíte cielenie na ľudí, ktorí vo firme ovplyvňujú rozhodnutia o nejakom systéme na spracovanie platieb alebo online transakcií na e-shopoch. Čiže naozaj, že veľmi konkrétne ako keby pozície, ktoré sa dajú zacieliť. Na tomto príklade zase vidíte nákup nejakých konkrétnych produktov. V tomto prípade ide o ľudí, ktorí rozhodujú o nákupe nejakého vybavenia na jedlo, ako môže byť napríklad automaty na kávu alebo na tyčinky. A nižšie to cielenie, to signál, že v podstate presne to, že ľudia, ktorí nakupujú služby od firiem, ktoré vedia robiť nejaký firemný merch, a prípadne vytvoriť logo a niečo podobné. A v pravom dolnom rohu som zase spomenula tie životné momenty, čiže nedávno začali podnikať, alebo sa to v blízkej dobe chystajú urobiť. A čiže to cielenie na Google je veľmi relevantné aj práve pre B2B segmenty, ako vidíte na týchto príkladoch. Aj u nás ho používame. Keď sa posunieme zase na Facebook a Instagram, tak aj na Facebooku a Instagrame sa prekvapivo dokáže nachádzať cieľovka relevantná pre B2B segment. A aj na Facebooku dokážete nájsť cielenie na konkrétne pracovné pozície, prípadne cielenie na nejaké konkrétne odvetvie, v ktorom je človek zamestnaný. Čiže nie je to už dávno iba na LinkedIne, ale práve to viete nájsť aj na sociálnych sieťach, lebo aj na sociálnych sieťach si často ľudia uvádzajú svoju teda pracovnú pozíciu. Čiže viete tam nájsť napríklad marketingového riaditeľa, šéfa predaja, výkonného riaditeľa, dokonca majiteľa firmy, dokonca aj majiteľov firmy podľa veľkosti, čiže môže ísť o majiteľa nejakej menšej firmy, stredne veľkej a podobne. Čiže takéto konkrétne segmenty sa tam tiež dajú nájsť. Možno si hneď kladiete otázku, že nakoľko je to cielenie relevantné. Samozrejme je určite menej relevantné, než je na LinkedIne, keďže LinkedIn aj veľa z nás vníma ako v podstate veľmi serióznu sociálnu sieť, kde nemáte žiadny záujem klamať o nejakej svojej pracovnej pozícii, práve naopak. A tiež sa snažíte zrejme udržovať ju aktualizovanú. Čiže toto je asi taká jediná nevýhoda oproti LinkedInu, že naozaj to cielenie na Facebooku nemusí byť až tak 100% dôveryhodné. Veľkou výhodou však zasa je, že tu viete tých ľudí zacieliť za oveľa nižšie ceny, než je to vôbec možné na LinkedIne. Takže určite to stojí za zváženie, aj v prípade, že napríklad jeden z 10 cielených ľudí na Facebooku bude relevantný, tak stále to môže byť lacnejšie, než nájsť toho konkrétneho jedného na LinkedIne. Takže toľko je k Facebooku a Instagramu. No a tuto som napríklad uviedla konkrétne možnosti zacielenia, ktoré sme my používali v kampani. Čiže zvolila som si ľudí, ktorí zodpovedajú niektorému z týchto konkrétnych kritérií, čiže ide o výkonného riaditeľa, o niekoho, kto sa zaujíma o podnikanie a biznis, ide o vlastníka nejakého malého podniku, prípadne ide o
riaditeľa marketingu, riaditeľa predaja, niekoho, kto je zamestnaný ako napríklad že v právnych službách, v architektúre. Čiže ja som sa tu snažila pre účely tej kampane cieliť niekoho na vyšších, seniornejších pozíciách, čiže naozaj ich je tu neúrekom a že dá sa veľmi, veľmi s tým pohrať a veľmi konkrétne vybrať, kto je pre vás zaujímavý. No a prejdeme teda k samotnému LinkedInu, ktorý je teda naozaj považovaný často za najrelevantnejšie médium práve na zásah B2B cieľovky. Jeho veľká výhoda je, že tie pracovné pozície sú tam naozaj veľmi špecifické a veľmi konkrétne a dokonca dokážete cieliť nejaké konkrétne firmy, nie len podľa ich veľkosti, ale tiež podľa názvu, prípadne odvetvia, v ktorej tá firma pôsobí. Čiže to cieľenie tam je naozaj veľmi široké a zároveň veľmi konkrétne. Tiež som si dovolila uviesť niekoľko príkladov. V podstate v hornej časti tohto slajdu vľavo môžete vidieť hľadanie pracovných pozícií podľa konkrétneho teda názvu pozície. Ja som teda hľadala niekoho po vedúcej pozícii, čiže zadala som managing a už mi to teda vyrolovalo nejaké možnosti, čiže môže to byť vlastne managing director, partner, editor, consultant a podobne. Čiže vy si už na základe toho vášho hľadania zvolíte tie konkrétne tým checkboxom, ktoré chcete naozaj zacieliť. Podobne som to vyhľadala pri teda tiež nejakej seniornejšej pozícii, pri výkonnostnom nejakom riaditeľovi a podobne. Čiže naozaj sa to dá zadať kľúčovými slovami a už potom vám tie návrhy LinkedIn ponúka sám a môžete si z nich vybrať tie relevantné. Tiež som tu uviedla príklad, ako presne sa dá zacieliť konkrétna firma. Čiže ako náhle niekto na LinkedIne je zamestnaný vo firme, ktorá je pre vás teda relevantná na zacielenie, tak v tom prípade bude s najväčšou pravdepodobnosťou možno ju aj vyhľadať a konkrétne zacieliť. Čiže v tomto prípade som hľadala konkrétne Basto Digital a v podstate je pekne vidieť, že ide o firmu, ktorá sa zaoberá marketingom a inzerciou. Je tam definované, koľko zhruba máme zamestnancov a v podstate týmto zacielením dokážete na LinkedIn zacieliť konkrétnych ľudí, ktorí v tej agentúre pracujú. Tiež vám to teda ponúka viaceré agentúry. Vidím, že tam je tiež nejaká marketingová agentúra, ktorá sa volá Basta, čiže potom môžem možno byť taký obozretný v tom vyberaní. Takže tak. To je ako keby k takej tej prvej časti, že aj to cieľenie B2B segmentu je v online dosť dobre možné a dosť dobre definovateľné. Čo sa týka B2B v e-targete, tak neviem sa k tomu relevantne vyjadriť, lebo už je to nejaký piatok, čo sme naposledy riešili sieť e-target. Viac menej, keď sme ju používali, tak sme práve využívali také iné ich zákonitosti cielenia, lebo e-target napríklad poskytoval cielenie na ľudí, ktorí žijú v rodinných domoch alebo bytoch a podobne, čiže na, alebo že konkrétne ako keby geografické cielenie, ktoré sa mi zdalo vierohodnejšie, než je napríklad na Facebooku, že v e-targete sa mi zdalo, že sa nám to viacej spoľahnúť, keďže išlo o geografické cielenie priamo na Slovensko. Takže z B2B som s e-targetom nerobila. Aký pomer zvoliť medzi Google, Facebook, Insta, LinkedIn? Ďakujem. Všimla som si teda novú otázku. Budem sa tejto komplexnejšej otázke venovať asi radšej na konci, lebo predpokladám, že sa pýtate na rozpočtový pomer. Takže skúsim potom po tej prezentácii špecifikovať, s akými zhruba cenami sa my stretávame na tých kanáloch, pokiaľ ide o zbieranie lídov. Takže možno teda na záver, keď aj pospomínam tie formáty, tak vám budem vedieť aj povedať presnejšie, že na aké ceny sme tam zhruba zvyknutí a kde si myslím, že sa oplatí koľko investovať. Takže to by som teda odložila a myslím na tú otázku. Prejdeme teda ku kanálom a konkrétnym formátom. V tejto časti by som iba krátko zhrnula konkrétne online kanály, ktoré je možné využiť na oslovenie B2B segmentu. Lebo určite si predstavíte Google, Facebook, LinkedIn, také nejaké tie základné, ktoré sú. Ale chcela som ich na jednom slajde tak zosumarizovať, aby sme na nejaký nezabudli, ktorý je tiež využiteľný. A možno sa mu nebudeme venovať konkrétne v tomto webinári, ale určite stojí za zmienku a stojí za riešenie, pokiaľ v tejto koronakríze naozaj aktívne riešite zber lídov.
Takže čo sa týka takej tej platenej reklamy na Google, tak v podstate sa dá rozsegmentovať do troch základných sietí. Ide o vyhľadávaciu sieť, čiže klasické textové reklamy a reklamy v nákupoch, alebo často známe ako Google Shopping. Ďalšou časťou Google, alebo teda tej platenej reklamy, je obsahová sieť. Tam klasicky spadajú bannery, responsívne display reklamy, dokonca aj gmailové sponzorované reklamy, ktoré sú už nejaký ten piatok, myslím, že od minulého roka to je, kedy sa gmailové reklamy dávajú pod špeciálnu záložku v tom novom rozhraní Gmailu. No a takisto sem patrí aj natívna reklama, čiže vie ísť o nejaký sponzorovaný článok, či príspevok, nejakú influencerskú spoluprácu a podobne. No a takisto to poslednou časťou sú YouTube, teda už konkrétne videá, v množstve formátov, ktoré nebudeme konkrétne prebrať, lebo to nie je cieľom, ale je to teda samostatná časť, kde sa dá reklama na B2B cieľi. Ďalším teda online kanálom sú samozrejme sociálne siete. Hovoríme nielen o Facebooku a Instagrame, ale tiež presne o LinkedIne. Dokonca sa dá za sociálnu sieť sa dajú považovať rôzne fóra alebo nejaké akože diskusné a podobné, kde sa jednoducho ľudia vedia vyjadrovať, četovať spolu, komentovať a tak. Čiže to všetko sa dá považovať za sociálnu sieť. No a v tomto prípade tam tými formami reklamy môžu byť platené príspevky, rôzne obrázkové formáty, s ktorými sa stretávate, nejaké rozbalovacie reklamy, ktoré sa tiež volajú aj rich media, čiže po kliknutí na ňu sa vám nejak teda rozbalí a ako keby taká menšia web stránka na zariadení, takže naozaj, že to spektrum formátov na sociálnych sieťach je veľké. Netreba v tých online kanáloch zabúdať ani na SEO, respektíve na organické prvky na stránke výsledkov vyhľadávania, ktoré sa tiež dajú považovať za online kanál vhodný alebo možno využiteľný na získavanie nejakých lídov. Čiže nejde len o organické výsledky vyhľadávania, ale tzv. Local packy, knowledge panely a podobne, ktorým my sa zvykneme venovať napríklad na našom webinári o lokálnom marketingu. Takisto máme k tomu množstvo článkov, čiže aj jednotlivé organické výsledky sú využiteľné na získavanie nejakých lídov konkrétnym spôsobom, ale keďže to tiež nie je cieľ tohto webináru, tak to nebudem rozvádzať, ale určite stáli za spomenutie. No a takisto e-mailing je ďalším online kanálom a nejde napríklad len o tie uvítacie a pripomínacie maily, ale samotný newsletter. Takže toto by som iba tak zhrnula, že čo všetko sa za online kanál dá považovať. No a prejdem teda k tým konkrétnym formátom, ktoré sa na jednotlivých kanáloch dajú využívať na zber leadov. Dobre, takže začneme pekne po poriadku. Začneme platenou reklamou na Google a vyhľadávacou sieťou, čo považujem za taký úplne ako keby základný formát. V rámci vyhľadávacej sieti Google ste úplne zvyknutí na nejaké teda textové reklamy a určite ste si všimli, že nie vždy ide o len niekoľkoriadkový text, ale že tá reklama môže obsahovať viacero doplnkov alebo rozšírení, ktoré teda vie mať a tým pádom zaberá aj väčšie miesto na tej stránke a podobne. Základným rozšírením alebo doplnkom klasickej textovej reklamy, ktoré je využiteľné pre zber leadu, je tzv. Lead form extension, alebo teda rozšírenie o kontaktný formulár. V podstate je už zhruba rok dostupný v beta verzii a oproti takému prvému kontaktu s ním je už teraz veľmi, veľmi rozvinutý. Má viac ako keby doplnkov a takých featuriek, ktoré sa dajú používať. Zatiaľ je síce iba v anglickom jazyku, ale aj pre mnoho našich klientov je stále relevantný, vzhľadom k tomu, že nie sú orientovaní len na slovenský alebo český trh. Prípadne ide o cieľovku, ktorá často aj má prehliadač v angličtine, takže nie je problém, že je nejaký formulár v angličtine. Takže toto je ako keby taká jedna limitácia. No a on sa v podstate zobrazuje kvázi pod tou textovou reklamou a dokáže používateľovi povedať, alebo teda vyzvať ho na urobenie nejakej konkrétnej akcie. Nás v tomto webinári zaujímajú práve tie akcie, kedy chcete od používateľa, aby vám nechal kontakt. Takže môžete ho týmto formulárom naviesť na to, aby ten používateľ kontaktoval firmu, aby si rezervoval miesto, aby si vypýtal cenovú ponuku, prípadne sa prihlásil na nejaký odber.
Čiže on v tom formulári už bude vedieť, že k čomu sa ako keby upisuje, že či si teda žiada ponuku, alebo či sa zapisuje na newsletter, alebo niečo podobné. Ten formulár samozrejme vie mať viacero polí, čiže v momente, kedy je tá reklama ešte nerozbalená, čiže ide o textovú reklamu len s tým nerozbaleným rozšírením, tak je v červenom rámčeku vidieť, ako to rozšírenie vyzerá. Čiže je tam taká ikonka formuláru, je tam jasne povedané, že čo je cieľ toho formuláru, čiže v tomto prípade som zvolila cieľ, že nás majú kontaktovať. No a už potom následne vy si viete zvoliť nejaké konkrétne polia, ktoré ten formulár má obsahovať a ktoré sú pre vás relevantné, čiže zrejme pôjde o meno, e-mailovú adresu, telefónne číslo. V prípade, že to je pre vás relevantné, tak dokonca firma, v ktorej daný používateľ pracuje, prípadne jeho pracovná pozícia. Takže tieto všetky informácie vám používateľ prostredníctvom tohto jednoduchého formulára, ktorý sa priamo v tej reklame zobrazí, vie poskytnúť. No a vy mu v rámci presne tohto rozhrania aj dokážete rovno poďakovať a dať mu potvrdenie, že tie informácie boli odoslané. Čo je taká zásadná vec pri používaní tohto rozšírenia, tak je nutné mať správne urobenú stránku tzv. Privacy policy, čiže o zásadách ochrany súkromia. Nesmie to byť PDF-ko, musí to byť normálne nejaká podstránka na vašom webe, ktorá sa dá do toho formuláru nalinkovať, aby v prípade potreby, keď vám používateľ ide dať svoje osobné údaje, tak mal tú možnosť si prečítať tie zásady ochrany súkromia práve od vášho webu. Takže to je asi taká jediná podmienka. Inak je tam tiež ešte jedno obmedzenie, neviem presne, z akých rôznych segmentov tu dnes sú účastníci, lebo som si nestihla presne pozrieť, kto sa na dnes prihlásil, ale je tam určitá limitácia v tzv. Ako keby citlivých segmentov. Za citlivé segmenty sa dajú považovať segment politiky, čiže pokiaľ by išlo politickú reklamu, tak tento lead form extension nebudete môcť použiť. Takisto sa to týka nejakých biznisov zamerávajúcich sa na poskytovanie nejakých zdravotníckych služieb. Takisto môže byť problém s nejakým obsahom pre dospelých a podobne. Takže sú tam stále nejaké limitácie. Ja som vám aj v prezentácii nalinkovala konkrétne segmenty, v ktorých sa ten lead form extension použiť nedá, ale pre všetky ostatné by mal byť jednoducho použiteľný a je teda v bete verzii, ale už vo veľmi dobre použiteľnej. Ešte by som možno k tomu spomenula, že v rámci asi toho, že je to ešte stále v bete, tak to sťahovanie formulárov, tých vyplnených, sa deje kvázi niekde v Google rozhraní. Čiže ako náhle niekto vyplní tento leadový formulár, tak on sa uloží do Google Ads rozhrania, z ktorého si ho môžete teda manuálne stiahnuť a zatiaľ nie je možná nejaká automatická integrácia, že by vám rovno niekde chodil mail alebo tak. Čiže musíte si naozaj sledovať napríklad na bázi nejakých 3 dní, pozrieť si, či vám niekto poslal formulár alebo nie. Ja som si istá, že ako náhle vyjde toto rozšírenie z beta verzie, tak bude možno aj nejaká automatická integrácia. V každom prípade použiteľné už je. Dobre, pokračujem. Musím ti do toho trošku skočiť, lebo už sú 3 hodiny, tak viem, že ešte máš veľa rôznych formátov. Možno trošku zrýchliť, budeme potrebovať tie formáty. Aha, dobre, jasné. Dobre, takže čo sa týka ešte tej platenej reklamy na Google, tak vhodnou alternatívou, alebo dokonca aj takým základom, ktorý by žiadnej srdčovej reklame chýbať nemal, tak sú rozšírenia o podstránky. Rozšírenie o podstránky vám umožňuje skrátiť cestu používateľa na konkrétnu podstránku vášho webu a v tomto prípade, keď nám ide o zbieranie leadov, tak je dôležité mať odkaz na kontaktnú podstránku. To isté sa týka rozšírenia o telefónne číslo, ktoré vám umožní zavolať používateľovi, ktoré vám umožní, aby vám používateľ vedel zavolať na jeden klik. Ja som vám pripravila aj konkrétne ukážky, ako tie rozšírenia vyzerajú. V ľavom hornom rohu vidíte konkrétne našu reklamu, v ktorom je použité telefónne číslo. Je tam takisto kontaktný formulár. No a v pravom dolnom rohu zase vidíte reklamu nášho klienta, kde je takisto použité rozšírenie o telefónne číslo a použité rozšírenie o podstránku s kontaktom. Čiže je tam v rámčeku kontakt nás, ktoré vás rovno teda posunie na kontaktnú podstránku. Čo sa týka ďalej platenej reklamy na Google a YouTube,
Tak, takisto dôležitým formátom, pomerne nedávnym, je videoreklama s formulárom. Ide v podstate o typ kampane TrueView for Action, keďže od používateľa očakávate, že urobí nejakú akciu. V tomto prípade je to zanechanie kontaktu. Pod tou videoreklamou sa zobrazí taký, volá sa to, že sprievodný banner, v ktorom sa nachádza call to action tlačidlo, ktoré vedie teda na formulár. Je tam naozaj široká možnosť toho, tých akcií, ktoré môže používateľ vykonať, ale v tomto webinári by som sa sústredila na tie, kde máte možnosť vyžiadať cenovú ponuku, vyžiadať demo, kontaktovať, rezervovať a podobne. Celý zoznam som vám screenshotla v pravej časti toho slajdu, takže je naozaj dlhý. Ono to potom nejak takto vyzerá, čiže klasicky sa prehráva videoreklama, pod tým je kvázi ten sprievodný banner s logom a je tam nalinkovaný ten formulár, čiže send me info, no a on potom je v strednom obrázku rozbalený formulár a nakoniec je tam aj tá ďakovná správa, že boli dáta odoslané. Klasicky ďalej pokračujeme v leadových formátoch na sociálnych sieťach. Sú už dosť asi známe tzv. Facebookové lead ads. Fungujú rovnako ako skôr spomínaný lead form extension. Tým rozdielom, že formulár na Facebooku je možné pripojiť k takmer každému formátu facebookovej reklamy, čiže môže byť súčasťou klasickej obrázkovej, videovej reklamy, nejakej rozbalovacej, dokonca môže byť v stories. Ja som nalinkovala náš pekný leadový formulár pre Volvo. Často ho uvádzam, lebo je vizuálne pekný, takže my sme to používali napríklad tu, ale samozrejme pre veľa iných našich klientov. A ide v podstate o taký nerozbalený vizuál v storke, o tom, ako vyzerá úvodná stránka toho formuláru, konkrétne údaje, ďakovná stránka, čiže úplne klasické, ako aj v tých lead form extension. Obdobne to funguje na LinkedIne. Tu je trošku menšia variabilita tých call to action možností oproti Google a Facebooku a YouTube. Čiže sú tu len tieto, ktoré som vám nalinkovala. Je ich menej, ale aj tak si myslím, že sú dostačujúce. Vizuál klasicky podobný, že nerozbalená reklama, rozbalený formulár. Dokonca na LinkedIne je aj možnosť predvyplňania. Nie iba na LinkedIne, ale tuto by som povedala, že je veľmi relevantné. Čiže keď ho rozbalíte, tak bude rovno predvyplnené nejaká vaša pracovná pozícia, meno, priezvisko a tak. No a takisto potom zabalený formulár s odoslanými informáciami. Krátko teda iba popíšem tú cestu od prvej interakcie k získaniu kontaktu, alebo teda remarketing. A my sme sa síce sústredili na získavanie kontaktov, respektíve leadov, avšak tam to nezačína. To je v podstate už iba posledný krok, posledné doťuknutie toho používateľa. Tá cesta je oveľa komplexnejšia. Remarketing samotný, alebo teda to znovu oslovovanie a tú cestu možno vnímať ako nástroj, ktorým vy posúvate používateľa v nákupnom procese smerom k tej želanej konverzii, čo u nás je odoslanie kontaktu. Tá cesta je ale teda komplikovanejšia. V podstate najskôr sa snažíte osloviť nejaké najširšie možné relevantné publikum, ktoré má zmysel ďalej potom znovu oslovať. V nejakom druhom stupni alebo druhom stage sa snažíte, aby urobilo to publikum aspoň nejakú mikrokonverziu, čiže napríklad si stiahlo špecifikáciu produktu, požiadalo o demo, niečo také, čo už je len taký malý krok od zanechania reálneho kontaktu, prípadne vyžiadania cenovej ponuky. A to je samozrejme ten stage 3, alebo teda posledný stupeň toho oslovenia. Toto som vám spísala, ako sa zamýšľať nad nejakými tými remarketingovými publikami, respektíve publikami, ktoré chcete znovu oslovať v tejto ceste, a ako ich rozdeľovať podľa tých jednotlivých ako keby stupňov, kde sa v tej marketingovej ceste nachádzajú, respektíve v tom lieviku. Ten prvý stupeň je také klasické nejaký, návštevníci, ktorí neurobili nejakú zásadnú akciu na webe, možno urobili návštevu nejakej konkrétnej podstránky, ale teda zdržali sa napríklad nejaký čas, takže sú už pre nás zaujímaví. V tom druhom stupni cieľiť ako keby ľudí, ktorí už nejakú tú mikrokonverziu urobili. Nazývame ich aj marketing qualified lead, čiže ľudia, ktorí sa dajú ďalej marketovať a pravdepodobne povedú k nejakej teda tej finálnej konverzii. Takže to môžu byť presne tí ľudia, čo si už stiahli cenník alebo prihlásili sa na odber a podobne. No a teda ten posledný stage sú už tí, čo vám nechali kontakt. Nazývame je Sales Qualified Lead.
Toto je len taká vizualizácia, ako sa správať v rámci toho, v akom stage sa ten používateľ nachádza. Čiže navštívil stránku, ak urobil konverziu, remarketujeme ho, ale nejak tak rozumne, čiže cross-sellovaním alebo upsellovaním. Ak konverziu neurobil, znova ho remarketujeme a rozhodujeme sa potom ďalej podľa toho, či vedie to k tej želanej konverzii alebo nie. Čiže je to len také načrtnutie toho, ako to zhruba prebieha. No a tiež som rozsegmentovala niektoré formáty podľa toho stupňa oslovenia do toho, keď ide o návštevnosť, že to je môj cieľ, že zohnať čo najväčšie relevantné publikum. Následne, keď je môj cieľ mikrokonverzia, čiže vytvorenie marketing qualified leadu. A nakoniec, čo používať, keď môj finálny cieľ je teda odovzdanie kontaktu.